K vianočným trhom už neodmysliteľne patrí aj varenie tzv. Primátorského punču. Výťažok z jeho predaja primátor každoročne odovzdá niekomu, kto to potrebuje. Prvý muž mesta Peter Antal a viceprimátor Ladislav Kukolík predávali primátorský punč 18. decembra priamo na námestí. Žiarčania mohli jeho kúpou opäť pár dní pred Vianocami prispieť na dobrú vec. Tento rok výťažok budeme venovať občianskému združeniu Okáčik pre mentálne postihnuté deti. No, pripravili sme pre našich ľudí, ktorí prídu, veríme, že prídu a už aj chodia. Pripravili sme klasický červený punč, alkoholový, potom detský punč, nealkoholový, medovinku, prevarené vínko. Tradičný primátorský punč je charitatívna akcia. Charite sa súkromne venuje aj viceprimátor. Ja osobne každý rok, osobne sa s tým ako nechválim, ale oslovujú ma ľudia, ktorí sú v ťažkej sociálnej situácii a podľa možností im pomôžem vždycky, či finančne, alebo aj materiálne. A treba jednoducho pomáhať v podstate tým slabším, pretože ako my sa máme, ako sa hovorí, dobre. My nepoznáme takýto pocit, keď niekto je v takej ťažkej situácii. Takže, a človek z toho, aspoň ja, mám dobrý pocit, že viem aj pomôcť a pomôžem. Ladislav Kukolík pripája pre všetkých želanie. Treba zaželať našim Žiarčanom aj všetkým ľuďom, aby prežili vianočné sviatky v pokoji, pokiaľ sa dá v rodinnom kruhu alebo v kruhu nejakého blízkoho človeka. Nikto by nemal ostať sám na Vianoce. A je to čas, keď v podstate tak spomalujeme trošku ten náš životný zhon, ktorý je. Máme trošku tak viac času sa porozprávať. Je to čas na bilanciu aj, aký rok máme za sebou. Je to čas možno aj na odpustenie určitých, poviem, hriechov. Hej. Je to čas takého zblíženia. Takže veľmi sa teším aj ja na to, že budem s mojimi štyrmi deťmi aj s rodinou.